Som späť po strihu. Ideme do indiánskych domčekov. Ja. Očko svietí. No. Sú hudky. Ľudia. Jada. Tých. Vy budete teraz naša rada starších a prezradiť nám deťme. Ty sa postav, ty si bolo pomalovaná, aj ty a vesmíne si seba pomalujeme. Postav. Ty si máš písať náš. Dobre? Tak? Ukáž? Rada starších nás bude ešte takto. Daj brády, prosím ťa. Aby vyzerali ako starší. Lebo starší ľudia majú brady. Tak. Vyrobili sme si robiť starší. A ešte aj tu na, pozri sa. Tak, to sú aj muziky. Nádherné. No, rada starší. My vás pozdravujeme. Toto ste tiež, tak čo by sme. Tak, pozri sa, dáme si podkladu. Teraz sme pri Pine Valley, v indiánskej vesnici. Indiánska vesnica. Dobre. A na Alpinke vám rastú pípy? No kto mi vie povedať, ako sa toto tu volá? A ešte bližšie? Údol. Ale Alpinka, dobre si povedal prvýkrát. Údolne. Mami. A ty, prepáčte, máme tu áno, údolne mami tu. My sa nachádzame. Tu ideme. Meno rada starších a teraz si hopajte. Toto nám postráte. Preto by sa budeme hrať. Poďte. Tak a sme tu. Prosto pekné videjko. Proszę.
Ideme k terénnej. Ďakujeme pekne, súkromná základná umelecká škola. Súbor Viva, škola Viva, ďakujeme veľmi pekne, ten potlesk bol rozhodne na mieste. Ctené dámy, vážení páni, v nasledujúcich minútkach budeme pokračovať programom 1. mája, ktorý si uctíme ako svetoznámy Sviatok práce. Ideme tu. Ako Sviatok práce si 1. máj nielen na Slovensku uctievajú naozaj obrovské množstva ľudí, ale špeciálne na Slovensku každý jeden rok. A tento je výnimočný strana sociálna demokracia. Tak mi dovolte, aby som v tomto okamihu Tu sú tie lanovky. Teplé. Tu sú koníky. Ďalší koník. Tu by mal byť dobrý. Sme natáčame. Srdečne medzi nami vítam starostu mestskej časti Košice Tarkovských hrdinov pána Jozefa Andrejčáka a pána starostu mestskej časti Košice Západ pána Jana Jakubova. A rovnako v neposlednom rade srdečne medzi nami vítam aj krajského tajomníka Marka Viterpáka. Ctené dámy, vážení páni, aj v tomto roku táto slávnosť pripomenutia si 1. mája ako Sviatku práce začína hymnou Slovenskej republiky. Ticho, slovenská hymna. Ďakujem pekne Hasičskej dýchovej hudbe Košice. A Tak o pekne. nasledujúce Slovenská hymna. mi dovolte poprosiť poslankyňu Európskeho parlamentu pani Moniku Smolkovú.